Who's there? Broken Sword 2 je pokračovanie legendárnej point-and-click adventúry, ktoré vyšlo rok po prvom diele. Obe hry sú si podobné, majú totožnú grafiku aj animácie, pretože na nich pracovali rovnakí ľudia. Preto aj ja tieto prvé dve hry považujem akoby za jeden diel a aj dnes ich odporúčam zahrať, ak máte radi adventúry. Druhý diel vyšiel 31. októbra 1997 a vývoj opäť viedol Charles Cecil. Hra vznikla presne za rok, teda veľmi rýchlo a potrebovala len polovičný budget oproti prvému dielu, čiže okolo 500 000 libier. Bolo to vďaka tomu, že používali rovnaký engine, na ktorom bežali ich predchádzajúce hry, boli rozbehnutí a vedeli, čo majú robiť. Najskôr ceruskou nakreslili postavy, ktorým neskôr digitálne pridali farby. Pozadie sa vytváralo podobne, umelci ho najskôr nakreslili nahrubo tuškou. Grafická stránka je krásna, v hre je množstvo rozdielnych lokácií, ktoré sú veľmi pekne nakreslené. Animácie sú plynulé a pôsobia, ako by ste sledovali starý animovaný film. Hudbu opäť skomponoval Barrington Fellong, ktorý pracoval aj na prvom diele. Je výborná a vždy iná v závislosti od prostredia. Rovnako postavy majú svoju tému a ak urobíte nejakú dôležitú akciu, hra vás pochváli motívom, podobne ako v Tomb Raider. Hudba stále nehrá počas hry. Keď budete dlho v nejakej lokácii, tak sa vypne a keď sa zmení scéna, vždy sa prehrá len raz. Hlavnú mužskú postavu nahovoril opäť Rolf Saxon, no Nicole Collard nahovorila už iná herečka, Jenny Caron Hall. Po vydaní sa aj druhý diel stal úspešný. Do augusta roku 2000 sa predalo 750 000 kópií a hitom sa stala aj verzia na PlayStation. Do roku 2001 sa oboch dielov predalo takmer 2 milióny. Ja som sa rozhodol hrať remastrovanú verziu, ktorá vyšla 16. decembra 2010. Prináša len drobnosti, vylepšenú grafiku a ovládanie, pribudli animované portréty, keď s niekým vedete dialog a je tu nápoveda, ktorá vám poradí pri zákysových miestach. Druhý diel je ale oveľa jednoduchší, takže ju až tak často využívať nebudete. Je to nový DR a komiks od Davea Gibbonsa, ktorý osvetľuje začiatok hry a čo sa stalo pred ňou. Inak nepribudol žiadny extra obsah. V prvom remastrovanom diele pridali 2 hodiny hrania za Nicole, tu nič také nie je, no vďaka aspoň za to, že v hre môžete zomrieť. Remaster prvého dielu všetky smrti zmazal a z hry sa stratila atmosféra. Preto hneď na rovinu odporúčam remaster druhého dielu, aj keď je to v podstate totožná hra a pridáva minimum nových vecí. A kúpte si radšej verziu na GOGu, pretože k nej dostanete ďalšie dobroty. Pôvodnú hru, manuál, artworky a komiks. Príbeh tu nie je až taký zaujímavý ako v prvom diele. Tam sa točil okolo radu templárov a zlomeného meča. Tu žiadny meč nebude. Presuniete sa k Aztekom, majskej civilizácii a bohu Tezcatlipoca, ktorého sa snažia jeho stupenci vyvolať a priviesť do sveta smrteľníkov. Hneď vám môžem povedať, že v majských priestoroch strávite len poslednú polhodinu, kde si vyriešite 2 menšie puzzly, inak celú hru strávite rozprávaním s NPC a chodením z jedného miesta na druhé. Druhý diel mi trval dohrať približne 10 hodín, čo je slušné číslo, no hranie ma moc nebavilo a musel som sa do neho nútiť, pretože príbeh dopredu vôbec neťahal. Druhý diel začína pol roka po udalostiach, ktoré sa stali v prvej časti. George Stobbart sa vracia do Paríža po pohrebe svojho otca, kde sa stretne so svojou kamarátkou Nicole Collard. Od nej zistí, že objavila gangsterskú organizáciu Karzak, ktorá dováža drogy do Paríža v majských soškách. Nicole sa prezliekla za logistickú koordinátorku. Táto kamufláž jej vyšla a získala od gangu balíček, ktorý sa ukázal byť dôležitý majský rituálny kameň. Celý tento príbeh je načrtnutý v komikse, ktorý nájdete v remastri. Hra potom začína introm, kde George a Nicole idú navštíviť archeológa a profesora Ubiera, aby zistili viac o tajúplnom kameni. No dvere vám otvorí veľký indián, ktorý Georgea omráči a druhý menší strelí jedovatú šípku na Nicole. Priviažu vás o stoličku, podpalia dom a nechajú jedno chlpaté viacnohé prekvapenie pri vašich nohách. Vašou prvou úlohou bude dostať sa z nepríjemnej situácie. Rozviazanie a zabitie pavúka je veľmi jednoduché, horšie bude nájsť spôsob, ako uhasiť oheň. Potom zavoláte Andrému a stretnete sa s ním v kaviarni a pokúste sa zistiť, kde je Nicole a kto ju uniesol.
Po vyšetrovaní zistíte, že vašim jediným vodítkom je Condor Transglobal v Marseilles, takže tam pôjdete. Prídete tam ale príliš skoro ráno a otravený strážca variaci si fazuľu na piecke vás nechce pustiť cez bránu. Okrem toho vám povie, že je nedeľa a ďalším dňom začína štátny sviatok, takže mesiac bude všetko zavreté. Nicole musíte zachrániť hneď, nemáte času na zvyš, no bránu stráži aj pes, takže plot nemôžete ani preliesť. Táto lokácia v Marseilles je jedna z najlepších v hre, má výbornú atmosféru a keď si spomeniem na Broken Sword 2, vždy sa mi zjaví táto scénka so strážcom a psom. V sklade Condoru môžete prvýkrát zomrieť, stačí zaklopať a počkať si na Indiana. Na vrchnom poschodí nájdete Nicole, ktorá vám musí pomôcť so sochou, aby ste mohli utiecť. Ďalšia časť hry sa odohráva v Quaramonte, čo je niekde v Strednej Amerike. Tam má Condor centrálu a odtiaľ pašuje do Paríža drogy. Quaramonte mi prišlo úplne zbytočné a nudné, chodíte stále sem a tam medzi NPCčkami a snažíte sa nájsť nové dialógy, ktoré sa vám otvoria. Je tu veľa postav, ktoré len tak trepú a vôbec neposúvajú príbeh. Stretnete tu aj starý známy pár z jednotky, no celkovo je táto časť najslabšia. Chvíľu si zahráte aj za Nicole, ktorá sa nechcene ocitne v nepríjemnej konverzácii s generálom a šéfom miestnej polície Raulom. Z jeho matky, keď je v uniforme, sa stáva ešte väčší generál, pritom to je prezidentka a skôr diktátorka celého tohto malého zaprdeného mesta. Každopádne George sa neopatrením dostane do väzenia, takže musíte utiecť. Potom musíte získať pozornosť kňaza Huberta, ktorý žije v dome na strome a hrá na orgán. To ale nebudete vedieť. Počujete síce orgánovú hudbu, no ja som si myslel, že to bola hudba tej scény, takže som vôbec nevedel, že niekto na ňom hrá. A až spätne som si uvedomil, že mlyn napája orgán, no vy musíte použiť sochu na vytvorenie ohňa, aby dym z listia prešiel cez mech, ktorý ťahá vzduch do píšťal. Na toto divné puzzle som musel využiť nápovedu. Od kňaza zistíte, že Nicole pohryzol had, preto potrebuje špeciálny koreň na protied a ten má len miestny šaman. Ten hovorí plynule anglicky a okrem toho vám porozpráva príbeh o kameni. Je to jeden z 3 kameňov, ktoré sa používajú na udržanie boha Tezcatlipoca v zrkadle. Ten by zničil svet, keby sa dostal na slobodu. Je totiž bohom prírodných katastrof. Jeho meno v jazyku Nahualtov znamená Smoking Mirror, čiže dymiace zrkadlo. A takisto tento výraz znamená veľmi silnú trávu, ktorá rastla v záhradách azteckých panovníkov a bola rezervovaná len pre kráľov. Takže vašou hlavnou úlohou bude nájsť ďalšie 2 kamene, aby ste mohli zastaviť príchod temného boha. Od tohto okamihu to začne byť trochu zaujímavejšie, pretože George pôjde hľadať jeden kameň do Karibiku a Nicole druhý do Londýna a oveľa viac za ňu budete hrať. No trochu celý príbeh zbrzdí jedna lokácia pred domom španielského piráta, ktorý kameň ukradol a ten budete zdĺhavo hľadať. Pred domom sa najskôr musíte zbaviť 2 otravných tiet, potom zabaviť mačku, aby vám dala červenú loptu a nakoniec podviesť Bronsona, ktorý má z múzeum úplne iné plány. A zistíte, že teodolit môžete v pohode zmestiť aj do vrecka. Potom sa stratíte v džungli a budete hľadať cestu na kopec a pokecáte si so slavnými hercami a režisérom, ktorý ide sfilmovať klasické dielo Ostrov pokladov od škótskeho spisovateľa Roberta Louisa Stevensona. Trochu to chcú okoreniť tým, že pridajú zombíkov, ale to nie je podstatné. Časti z Nicole sú síce krátke, no oveľa lepšie a akčnejšie. V časti s loďou môžete zomrieť a neskôr si vyriešite neprehľadné puzzle s generátorom a výťahom. Aj keď viete, čo máte urobiť, musíte dané riešenie najskôr s postavou nájsť, aby sa aktivovala ďalšia možnosť rozhovoru. Prišlo mi to krkolomné a zle vyriešené. Záverečná polhodina v majských pyramídach je výborná a konečne prídu skutočné tematické puzzle. No tá z Nicole je skôr zdĺhavá, pretože musíte pomaly nájsť 2 znaky, ktoré spojíte do jedného finálneho. A toto zopakujete ešte 3-krát. Je to skôr hádanka, ktorá má natiahnuť čas. Puzzle s Georgeom je blízkového charakteru so stlačaním pák. Záverečné video mi prišlo síce dobre animované, no zvuky pôsobili divne a vôbec nesedeli ako hlasy, tak iné zvuky. A všetko skončilo ako si príliš rýchlo. Je škoda, že záverečný klimax netrvá dlhšie. A takisto je škoda, že autori viac nevykreslili majskú kultúru, rôzne ich artefakty a hráč sa pohyboval v tejto pradavnej kultúre len veľmi krátky čas. Druhý diel odporúčam, rovnako ako som odporúčal prvý. Tieto 2 hry zo série Broken Sword sa určite oplatia zahrať aj dnes. Najnovšie chystá pán Cecil 6. diel Broken Sword a možno sa už tento rok dozvieme viac informácií. Mala by sa odohrávať v Nemecku.